Ahojte, takže keďže už som veľmi dlho nenatočila žiadne video, tak som sa rozhodla, že keďže sú tie plesy a všelijaké stužkové, že natočím nejaké video, ako sa pekne nejak upraviť na takúto príležitosť. Keďže aj ja som mala napríklad včera ples, tak vám ukážem, ako ja som sa pripravovala na tento ples. Takže tak, začneme. Najprv by som si dala takúto bázu, to už som vám ukazovala, nech sa pekne lesknete, už som to dlho nepoužívala, ale keď je ples, tak využijem. Takže najprv toto spravíme. A vidím si tak pekne lesknem, neviem, že či to vidíte, ako sa lesknem. Takže toto by bolo. Momentálne mám tak opačne otočený mobil, takže celý čas pozerám tak mimo. Ďalej, čo použijem, je make-up. Vyšší, ešte stále ho mám a momentálne už mi aj vyhovuje. Takže dám si make-up. Keď je to také večerné líčenie, tak môžete byť aj trošku tmavšie. Ja momentálne som strašne biela a už musím chodiť na kde sa aspoň opáliť alebo nastriekať, alebo už aj nejaké samoopalovacie, tak neviem, že či poznáte nejaký dobrý samoopalovací. Že či máte nejaký tip, lebo naozaj by sa mi zišiel. Teraz použijem takýto korektor, je úplne úžasný. Volá sa, stojí nejaké 3 eurá od Catrice Camouflage Cream a fakt je taký hustý a super kryje všetky nedokonalosti. Musím sa pozrieť, aby to bolo dobré, lebo na mobile to trošku inak vyzerá, to som veľmi svetla. Až tak smrteľne biela, ako na tom videu nie som. Aby bolo jasno. No, teď dáme si aj naviečka. A nad obočie. Takže toto je z nášho make-upu. Teraz si zoberiem líčka, takže si zoberiem štetec. Líčka Luminis od Pupy, takéto hnedé. Myslím, že už sa ani nevyrábajú. Tak poťahnem to. No, keďže nemám lícne kosti, tak aby som aspoň nejaké mala. Musím sa aj trošku na celý ksicht, nech chytím farbu. Teraz si zoberiem takéto líčka, Like a Doll. Od Pupy, opäť, všetkám od Pupy. To sú také ružové a tie si dám na malička. Nech som taká rozžiarená a oni sa tak pekne aj lesknem, či to uvidíte. Aby ste boli naozaj ako taká babika. Teraz ďalej by som si dala linku. Ja veľmi linku nepoužívam, ale som si povedala, že k mojim šatám a k celkovej vizáži mi pôjde. Takže opäť od Pupy Easy Liner. On má takýto hrot. Ja, keďže si linku neviem dávať, tak aspoň keď, tak takúto, lebo s fixou alebo s tými obyčajnými takými tenkými linkami by som si nevedela namalovať oči. Rozmýšľam, že neviem, či si to tu namalujem alebo tu. Spravila som si linku, možno to je trošku krivoláke, ale keď sa dá špirála, tak to nebude vadiť. Tak teraz použijeme bielú bázu od Pupy. A ide práve moja obľúbená pesnička. Ktorú si najviac vychutnám, keď môžem úplne sa jej oddať a naplno spievať. Mm.
Pokračujeme so špirálou. Ak ste nevideli moje predošlé videá alebo príspevky, tak ak chcete mať najkrajšie mihalnice, určite si zadovážte od Pupy Ultraflex. Tam spraví takýto krásnu mihalnice. Pustím ešte pesničku. Always want you. Čo si myslíte o Miley Cyrus? Myslíte, že je divná kvôli tomu, aké má klipy alebo niečo také? Keď už sme pri tej pesničke. Ja som ju milovala už od Hanny Montany, ale potom som bola sklamaná, keď som videla ten prvý klip, ktorý natočila. Ale teraz sa mi už páči, keď sa takto vyzlieka a je taká iná, lebo sa aspoň dostala z tej ulity, že bola Hanna Montana a teraz už ju všetci berú ako vážnu superstar. Tak, keď máme špirálu, tamto si utriem. Dneska som nejak málo začobaná. To je nejaký zázrak. No, takže tá linka vyzerá nejak takto. A teraz by sme použili trošku rozjasňovača. Nejaké takéto jemné líčka a dáme si to tu na túto čas, aby sme boli také pekné rozžiarené. A teraz pokračujeme rúžom. Neviem, že či máte skúsenosti s matnými rúžmi, ale ja som to včera vyskúšala a musím povedať, že sú to najlepšia vec a budem matné rúže používať už asi navždy. Tak je od Pupy. Vyzerá nejako takto. Ja som mala červený. Je úplne taký krásny. A za celý večer som si neprerúžovala ani raz ústa a to som pila a jedla a všetko. Tak najprv si potrieme tie pery. Na peru, keďže už neviem, kde je ten môj rozjasňovač, si dám iba tieň. No a teraz pokračuje rúž. Ak máte veľmi suché pery, tak by som vám odporúčala si dať pod to pomadu. Je dosť suchý. Keďže nepoužívam kontúrku, to si to takto obtiahnem. Za končíka na rúžu. Teraz by som si to nejak otlačila na nejaký papieri. Nech to tak dlhšie drží. A váš make-up je hotový. Vyzerá nejako takto. A teraz by som pokračovala s vlasmi. Ja som ich mala natočené. A keďže nie som obdarená veľmi dlhými a hustými vlasmi, tak som si zadovážila takýto rýchlopás. Vyzerá nejak tak. Sú to vlastne normálne klipy. Má to 5 sponiek. A vraj sa to dá aj natáčať, tento sa nedá natáčať, tak aj po dlhom skúšaní, ale tak nevadí. Tak som si svoje natočila, teraz už to mám také spadnuté. Spravíte tak, že si oddelíte cestičku, môžete podľa hrebenia, alebo ako príde. Ja som to chcela niekde to také všelijaké. A teraz si to pozapínate na hlavu, ako obyčajné sponky to tak zahrabnete. Ale nevýhoda, že už ma strašne boleli vlasy. Už po 4 hodinách som už myslela, že mi všetky odpadnú. Yeah. Tieto sú až strašne dlhé. Či to vidíte. No, a ja som to spravila tak, že som si vzadu zapletla vrko, z toho som si celá natupirovala. Tak
gleda, bolo sam si jo. Spravila. Také dlhé vlasy, to je ťažko takto. Za zádu. Ale čo by som dala za to, keby som mala takéto vlasy. Takže ešte posledné pramene. Teraz zoberieme gumku. Ja som mala trošku takú šelijaku, keďže v mojej domácnosti sa nenachádzajú normálne gumky. Také trošku nejaké transparentné, jemnejšie. A teraz som si to tak celé tak rozšírila. Niekto je také nepravidelné a také väčšie. A prehodila som si to na túto stranu. Vlasy som si tak z toho vybrala. Toto som si ešte nejak tak spravila. A toto bol môj styling na ples. Tak neviem, že či som vás inšpirovala, že či sa vám to páčilo. Ešte raz sa vám ukážem. A ďakujem všetkým ešte raz, že stále čítate môj blog, že vás to zaujíma, čo ja tu píšem a pridávam. A ďakujem veľmi pekne ešte raz. A všetkým vám posielam pusy a pozdravujem vás.